A teraz sa nám pozrieme, čo nám prišlo z tému z Číny. No. Tak to rozbalíme. Tak tu máme prvý balíček. No a tu máme druhý balíček. Tento kus sa používa na pajkovanie, aby sa to nerobilo na stole a hneď si aj ho otvoríme. Je tu taká gumová podložka na pajkovanie. Výborná vec. Na tomto si môžeme ukladať veci a pajkovať. Takže tu máme prvú vec. Gumenú podložku na pajkovanie. No a pozrieme sa na druhú vec, čo nám ponúka Čína. Chcem povedať, že sú to veľmi lacné veci. Je to v hodnote možno 12 eur. Všetko dohromady. No a pozrieme si, je to zastrihávač vlasov. Ako to vyzerá vo vnútri, si pozrieme. Je to nejaká značka Solympia Professional Hair Trimmer. Máme tu aj označenie modelu. Takže táto krabička vyzerá celku zaujímavo. No, poďme si ju otvoriť. Takto to vyzerá. No a malo by sa to otvárať takto, že by sa to malo vysunúť. Aspoň teda si myslím. Uvidíme, čím nás Číňania prekvapili teraz. No, niečo nám tu pravdepodobne vadí, ale už to ide. Už to ide. A pozrieme sa na to z tohto uhla pohľadu. Máme tu samotný strojček, ktorý keď si vyberieme, vyzerá takto. Tu máme monitor, ktorý nám bude signalizovať stav nabitia batérie. K tomu sa dostaneme o chvíľku. Tak toto vyzerá. A keď si vyberieme, kladáme to sem, tak tu máme manuál, klasika. K tomu máme napájací kábel. Potom tu máme takú štietku na čistenie. No a tu sú tie nástavce, ktoré oni ponúkajú. Hneď si ich rozbalíme. Jedná sa o umelohmotné nástavce v počte 1, 2, 3, 4, 5, 6 kusov. No, takže takto to vyzerá. Toto ide takto dole, čo si spomínam, keď som mal naposledy.
tieto nástavce sa tu zasúvajú. Týmto štýlom. No, tu sa to môže takto vysúvať, zasúvať a tak sa to spúšťa. Vidíme tu aj displej. No, takže takto to vyzerá zastrihávací strojček z Číny. Musím na to ešte prísť. Takto sa to vysunie. Tak. Takže takto to vyzerá. Toto je Čína. Prakticky si to o chvíľku preverím, ako to vyzerá.